stredomoriu, že ľudia začali opúšťať mesta, začali sa sťahovať na východ. Čierna lapka ide s nami. Toto sa nazýva Sebastian. Aha, tu nám máme ten amfiteáter. A to je taký huniač, čo on tomu je teplom. They build it on the hill, and when you look it up, you can see there are more seats. So there are two floors in the theaters, in this caveas. And on the middle, there's a lodge. As you see, orchestra is down, but they are building this theater. AD 28. Yeah, 28 AD, they are building this theater. In the second century, they are getting lower to orchestra, so they are using here as an arena. Oh, yeah. Nachádzame sa teraz v Rímskom divadle, ktoré bolo postavené v roku 28 nášho letopočtu. Môžete vidieť, že hore sa ešte nachádzalo ako keby druhé poschodie tohto divadla, tam vidno schodíky. Tá horná časť sa ale nezachovala. Kapacitu malo 7000 ľudí a táto orchestra, ktorá bola dole, bola v druhom storočí znížená. By sa tu mohli konať gladiátorské zápasy, takže divadlo slúžilo ako arena. V strede si môžete všimnúť, že bola taká loď, ako keby pre takých významných občanov mesta. Korinské stĺpy, ktoré sú hore, tie hlavice. Hovorí sa, že druhé storočie. Neskôr, keď bola zničená, tak bola postavená potom ďalšia agora, pretože tuto zničilo zemetrasenie a potom bola postavená nová, ktorá sa nachádza na severe, severnej časti mesta. And here is the North Agora. This is a new one. In the 4th century they built it and they used until 8th century. Toto je nová agora, ktorá bola postavená vo 4. storočí. Thank you.
sme vlastne prešli cez ten Sebastian, prešli sa dole, také mozaikové, taká šachovnica. Ale tu sú aj také šachovnicové. Boli pekné. Dobre. To je obrovské. To je obrovské. To je štadión, teda, kde sa športovalo, kde sa aj pretekalo. Že môžeme povedať, že to bol aj hipodrom. Nevie sa, kedy bol postavený presne. A kapacitu mal 30 tisíc ľudí, ktorí sa do nás nechci. This is one of the biggest ancient times stadium and ancient times. To je jeden z najväčších stadionov v antiky. A kocúr potom berie bakšiš, za fotku musíš dať 2 liry. Jak inak? Kocúr, tak ja tebe fotím, jo? Ešte seď chvíľku a budem sa fotiť, jo? Ja, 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 ja,